32. slovenské derby spoločnosti Lesy SR odštartované, rovina Grady 2 na 2400 m, 50 000 eur odštartovaná a vystáva samozrejme otázka, kto bude derby vodiť. Najlepšie z jednotky odskočila Nina Best, ale aj napriek tomu, že táto kobila aj vytrvala, uvidíme, či Martin Srdec bude mať záujem vodiť do stíka. Každopádne prvý oblúk pod výpadovkou absolvovaný Nina Best na prvom mieste. Vedľa nej na druhom mieste je Cornelius v oranžovom, ale hýbe sa tam aj Boulevard Blenky. Na bariére v zelenom je Merino. Tretí teda Boulevard Blenky v bledomodrom s Martinom Laubem. Cornelius je na štvrtom mieste v oranžovom, na bariére nasleduje Blackhorn v zeleno-oranžovom s Martinom Havelkovou na 5. mieste. Kone teraz prebiehajú prvýkrát cez cieľ. Šiestý je favorit Pirlo. V žltom modrom nasleduje Hayek. Za ním je San Sebastian. Veluž je 8. Potom je tam Duke of Meridian. Na 10. mieste v týchto chvíľach Osborne. Posledné 3 kone v poradí Francis Gold, Mitus a Cheeky Boy v bledomodrom pod Michalom Demom. Ten je posledný, pole je roztiahnuté zhruba do 20 dĺžok zavedenia Niny Best. Nina Best vedie o 2 dĺžky pred Merinom na 3. mieste. Priebežne pracuje Boulevard Blenky, administratívny víťaz veľkej jarnej ceny. Teda má nádej na zisk 3 koruny. Na 4. je Cornelius, 5. Blackhorn, 6. Pirlo, 7. Hayek, 8. priebežne San Sebastian, 9. Duke of Meridian. Osborne je v týchto chvíľach 10. a na posledných 3 miestach sa nám nič nemení. Francis Gold 11. Mitus 12. a Cheeky Boy na poslednom 13. mieste. Kone 2. a 3. stredu už zapínajú na vyšší rýchlostný stupeň do cieľa. Máme asi 800 metrov a vedie stále Nina Best. Nina Best pod Martinom Srdcom už dvojnásobným víťazom slovenského derby pred Merinom. Na 3. mieste Boulevard Blenky, ten na lepší priebeh ako v predchádzajúcich 2 vystúpeniach tento rok. Uvidíme, do akého finálneho umiestnenia to vyústi, ale stále Kubovičovej Nina Best pracuje na prvom mieste a pôjde s náskokom 2 dĺžok do cieľovej rovinky. Za ňou Merino pod Lucie Fialovou náhradnou jaskyňou, ale aj ten má výborný priebeh. Nina Best 300 do cieľa stále vedie, Merino je na druhom mieste. Na bariére San Sebastian, tam Václav Janáček hľadá miesto k útoku. Útočí aj Hayek a zvonku Francis Gold, tak to by bolo obrovské prekvapenie. Francis Gold a je to Hayek, Francis Gold zvonku útočí a zdá sa, že bude mať pod Petrom Foretom najsilnejší finish. Slovenské derby kobila a volá sa Francis Gold. Na druhom mieste šokujúco Hayek, tretia Nina Best. Potom tam bol Pirlo a Merino. No a poslednú pozíciu poslednú dotovanú pozíciu zdá sa, že dala San Sebastian. Ale videli sme veľký výsledok pre kobily. Vyhrala Francis Gold. Zverenkyňa Venduly Korečkovej pod Petrom Foretom dokázala zvíťaziť ako druhá kobila v histórii v slovenskom derby. S náskokom 2 dĺžok do cieľovej rovinky. Za ňou Merino pod Lucie Fialovou náhradnou jaskyňou, ale aj ten má výborný priebeh. Nina Best 300 do cieľa stále vedie, Merino je na druhom mieste. Na bariére San Sebastian, tam Václav Janáček hľadá miesto k útoku. Útočí aj Hayek a zvonku Francis Gold, tak to by bolo obrovské prekvapenie. Francis Gold a je to Hayek, Francis Gold zvonku útočí a zdá sa, že bude mať pod Petrom Foretom najsilnejší finish. Slovenské derby kobila a volá sa Francis Gold. Na druhom mieste šokujúco Hayek, tretia Nina Best. Potom tam bol Pirlo a